Teraz vám ukážem superhrdinov. Toto je Hulk. Je najsilnejší z celého filmu a je skoro neporaziteľný a preto je tak ťažký a preto nevie tak rýchlo behať, lebo je moc ťažký a svalatý. Viem, že má farbu divnú, ale dobre, je to zo superhrdinov. A toto je Batman. Volá sa tak preto, lebo tu má nakresleného netopiera. Pomocou plášťu vie lietať, ak vidíte takto. A ďalší je na rade Spin. Ten je vlastne čierny Spider-Man, ktorý vie v podstate dávať aj pavučiny. A je to len kostým, je to normálny človek v čiernom kostýme. Teraz vám poviem o Flashovi. Je to superhrdina, ktorý je príliš rýchly, beží ako blesk a není ho ani vidieť, tak to vidíte. A teraz vám poviem o Vulturovi. Toto sú aj strieľačky, aj kamery vlastne. Dajú sa otočiť aj takto do vrchu. A najlepšie je, že sa dajú dať takto hore. Keď máte, či dole, a keď máte takto od seba nohy, tak sú krídla dole, a keď pri sebe, tak sú krídla hore. A je to nepriateľ Spidermana. Teraz vám ukážem o Spidey lodi. Spidey má tam zlatého pavúka. Keď zmačknete toto, tak sa prepadne toto. A keď zmačknete tieto gombíky, tak sa to prepadne. A dá sa otvárať žlté sklo a tu sa dá toto točiť, dá sa dať tento Spidey znak nižšie, potom bude Spidey takto vyššie. A teraz vám, kamarádi, ukážem Ironmana. Má takýto ako keby jetpack s krídlami, to je do vesmíru proste. Je to veľký kovový robot, vie strieľať a Kapitán Amerika vlastne, keď mu zmačknete tu na tento znak, tak on hovorí. A vidíte, jak sa mu dá ohýbať telo, tak ten zvuk je proste trochu nebezpečný, ale dajú sa mu aj ohýbať ruky. A počúvajte tento zvuk. Teraz vám, kamaráti, ukážem Spidermana, Black Panthera a Ironmana na motorkách. Spiderman je jeden najlepší superhrdina, vie strieľať pavučiny, má tu na stojany 2 kolesa, zlaté sklo. Je z Afriky Wakandy Black Panther a je ochrancom Wakandy vlastne. A Iron Man, neviem odkiaľ pochádza, ale má takisto motorku. Je to vlastne kovový robot, vie strieľať, to už ste asi počuli. A vidíte, akú má peknú zlatú motorku. A teraz, kamaráti, teraz vám ukážem Spidey rukavicu, ktorá má takéto náboje pavučinové. Toto modré sa volá prísavka. A keď potiahnete túto páčku dozadu, tak ono to vystrelí. A teraz vám poviem, jak sa prísavka pristaje k takejto skrini. Pozerajte. Zmačknete túto páčku dozadu, takto, a vidíte, prisalo sa to. Čaute, teraz ste videli všetko, ak môžem vás poprosiť o like a odber, to bolo z dnešného videa koniec. A ďakujem za pozornosť a kúknite si ďalšie videá, ktoré potom neskôr natočím. Spider-Man.